V našom meste si pravidelne pripomíname rôzne výročia významných osobností či udalostí. Preto aj v tomto roku sme zaspomínali na odkaz Slovenského národného povstania, od ktorého ubehlo už 77 rokov. Pri tejto príležitosti vedenie mesta Senica, Slovenský zväz protifašistických bojovníkov a predstavitelia ďalších organizácií v piatok 27. augusta položili vence pri soche víťazstvo na námestí Oslobodenia. Slovenské národné povstanie je veľkým medzníkom v našej histórii. Vďaka nemu sa potvrdilo, že Slovensko sa vždy pridáva k demokratickým hodnotám a stojí na strane mieru, ktorý je však veľmi krehký. V podobnom duchu sa niesol aj príhovor tajomničky oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Senica Ľubice Krištofovej. Kam sme sa dostali po tých 77 rokoch? Je toto svet, za ktorý položili životy tisíce našich otcov? Zakrivený časopriestor, ako keby sa znovu vracal tam, kde to kedysi začínalo. Okolo nás vrie nevraživosť, sociálna nespokojnosť, extrémizmus, násilie. Krehký mier sa trepoce na tenkých vláskoch medzinárodných vzťahov. Národy sa búria, sťahujú, utekajú pred vojenskými konfliktami. Naše malé Slovensko je v strede Európy, na hranici dvoch polarizovaných blokov, ktoré na seba ceria zuby. Historické fakty o vojne a povstaní klesli na dno archívov, pamäť živých ľudí odchádza spolu s nimi do nenávratna, nastupujúce generácie historikov a politikov, čo nezažili nič z vojny, začínajú históriu upravovať podľa svojich predstav a internetových vedcov, špecialistov na dejiny od vzniku vesmíru až po dnes. Preto je dôležité si práve v tejto náročnej dobe pripomínať, za čo bojovali naši predkovia počas druhej svetovej vojny a pevne strážiť a uchovávať ich odkaz.